Za Obamu explodovala chudoba. Američania sú chudobnejší ako Slováci. V žiadnej krajine západnej civilizácie nie je taká obrovská priepasť medzi chudobnými a bohatými ako v Spojených štátoch. Spojené štáty sú v úplne extrémnej forme krajinou víťazov a stroskotancov. Pričom víťazov je len mizivé percento v porovnaní s desiatkami miliónov totálnych stroskotancov amerického spoločenského systému. Nemať peniaze je v Spojených štátoch nesmiernou hanbou a ponížením. Každý, kto len trochu môže, takto zamlčí. Počet stroskotaných za vlády Obamu mimoriadne narástol. Podľa údajov Central Bank Federal Reserve z roku 2013 je polovica občanov Spojených štátov na tom tak zle, že v prípade nevyhnutnej potreby by nemohli vydať okamžite sumu $400. Museli by si ich buď vypožičať, alebo niečo predať. Uviedol to aj magazín Atlantic. Odvtedy sa chudoba v Spojených štátoch naďalej rapídne zvyšovala a odhaduje sa, že dnes by asi 57% Američanov nemohlo z peňaženky hneď vyplatiť $400. Atlantic informoval v roku 2014, že len 38% občanov Spojených štátov by bolo v stave zaplatiť nečakaný výdavok za opravu auta vo výške $1000. Ďalšia informácia tohto istého zdroja z roku 2015 hovorí, že až 55% domácností v Spojených štátoch by v prípade výpadku príjmov len za jediný mesiac nemali ako zaplatiť nájomné a ani ďalšie pravidelné mesačné výdavky na stravu, telefón, elektrinu a podobne. Ekonom Edward Wolf z Univerzity New York analyzoval vývoj majetkových pomerov občanov Spojených štátov v rokoch 1983 až 2013. Zistil priam katastrofické pomery. U pätiny najchudobnejších Američanov sa hodnota ich majetku znížila v priemere až o 85%. V prípade druhej najchudobnejšej pätiny obyvateľov Spojených štátov cena ich majetku poklesla o 60%. A u strednej pätiny to bolo 27% poklesu majetku. Tieto čísla hovoria jasnou rečou, že najchudobnejší Američania, a to je okolo 65 miliónov, žijú v katastrofálnych životných pomeroch. Pričom treba zobrať do úvahy aj to, že mnohí z nich sú bezdomovci. To je ďalšia smutná kapitola amerického spôsobu života, krajiny neobmedzených možností, tak ako sa Spojené štáty hrdo nazývajú. Pre obrovskú časť obyvateľstva znamená táto definícia skôr to, že vo svojej zázračnej krajine majú neobmedzené možnosti rastu ich chudoby a úbohosti. V Spojených štátoch je tak veľa bezdomovcov, pričom ich počet neustále rapídne narastá, že radšej sa nevedie žiadna oficiálna štatistika o tom, koľko ich v celej krajine naozaj je. Najbrutálnejšie na tom je fakt, že kto je v Spojených štátoch bezdomovec, ten nemá ani žiadne občianske práva. Len niektoré mestá uverejňujú takú štatistiku počtu svojich bezdomovcov. Neoficiálne číslo hovorí, že v údajne najbohatšej krajine sveta, Spojených štátoch, je okolo 2,5 až 3,5 milióna bezdomovcov. Z toho asi 1 milión detí. Do toho nie sú zahrnutí tí, ktorých domovom je len ich auto. A takých sú 100 000. Ďalší veľký a neriešiteľný americký problém. V Spojených štátoch je okolo 60% ľudí, ktorí sú vysoko zadlžení a veľká časť z nich svoje dlhy s veľkou pravdepodobnosťou ani nikdy nesplatí. Podľa zákona musia preto takí väčší dlžníci ísť do väzenia. To ale znamená zavretie viac ako 12 až 15 miliónov v podstate nevinných ľudí. Americké väznice sú však už teraz na prasknutie plné. Oficiálne je priznané 2,24 milióna väzňov. Sú však zdroje, ktoré tvrdia, že toto číslo sa pohybuje medzi 3,5 až 4 miliónmi. V žiadnej inej krajine sveta nie je toľko ľudí vo väzení ako v Spojených štátoch. Ani v Číne, ani v Rusku. Nech žije táto krajina najvyššej slobody. Ale slobody len na papieri. Spojenými štátmi otriasa preťažká kríza. Kríza a hlboká rozpoltenosť spoločnosti v politike a v ekonomike. Roman Bednár.